poviem vám, cestovať s multivanom na dlhé vzdialenosti, to je veľká dobrota. Dvojlitrový biturbo diesel s výkonom 132 kW, 180 koní, 400 Nm krútiaci moment v kombinácii so 7-stupňovou automatickou prevodovkou DSG a pohonom všetkých 4 kolies. No, čo vám budem hovoriť? Auto snov, aspoň pre mňa. Ale dnes nebudeme testovať multivan, dnes si ideme vyskúšať jedno iné rodinné auto snov, ktoré síce neodvezie 7 ľudí, ale iba 5. Sme na ceste do Mnichova, kde nás čaká prvá testovacia jazda s autom, ktoré vám ešte stále neprezradím, stále vás budem napínať. Toto video bude hlavne o emóciách. Rachot priateľia, tak toto je to naše prekvapenie. Audi RS6 najnovšej generácie, dvakrát preplňovaný 8 vále, 412 kW, 560 koní. Toto keby ste púšťali každé ráno svokre pod oknami, tak utečie. Ale moja nie, moja má auta rada, je dokonca veľkým fanúšikom motoringu. V žiadnom inom aute toľko zážitkov na zadných sedadlách. Zažijete, to je strašné. Tu by som potreboval štvorbodové bezpečnostné pásy, nie je takýto obyčajný pás. A korytkové sedačky, lebo to je hrozné, čo toto auto robí. Zrýchlenie z 0 na 100 za 3,9 na zadných sedadlách s takou šialenou fanfárou odzadu. To, keď som spomínal tie štuple do uší, tak som si nerobil srandu. Tu ich podľa mňa deti naozaj budú potrebovať, lebo po takej hodine jazdy s oteckom budú totálne ohúčané. Rodinný kombík, v ktorom sme pred chvíľou išli 260 po nemeckej diaľnici a to ešte stále nie je koniec. Toto auto vie ísť až 305 km za hodinu práve s tým najvyšším upgradeom, najvyšším balíkom Dynamic Plus, ktorý sa od klasického balíka Dynamic, ktorý má len športový diferenciál a dvihnutú maximálku na 280 a dynamické riadenie, aby som nezabudol, odlišuje hlavne tým, že tu už musí mať toto auto keramické brzdy kompletne. No teraz sa to... Ešte! Bum! Bum! Á, krása! Toto auto má neuveriteľný zvukový register, čokoľvek robíte, proste to strieľa, odfukuje si, praská, stačí uvoľniť plyn a púšťa to kopec muziky. To ma asi na tomto aute baví ešte viac ako tá sila alebo ten výkon. Táto RS6 je ľahšia v porovnaní s predchodcom o 100 kg, váži nejakých 1950 niečo. Je to zhruba na úrovni M5-ky, čo si pamätám. Tá RS6-ka mi nepripadá až taká na ovládanie náročná, by som povedal. Je to určite aj vďaka pohonu všetkých 4 kolies a vďaka športovému diferenciálu, ktorý máme aj v tomto testovacom aute. Ten robí veľmi veľa pre zahynanie do zákrut, pre neutrálne správanie. Nemáte pocit takej robustnej masy ako v 5-ke. Naozaj z tej 5-ky cítiť, že je postavená na 7-čkovej platforme. Viac si trúfam aj na okreskách. Nemám z neho až taký rešpekt ako z M5-ky. Tiež musím pochváliť dobre nastavený posilňovač riadenia. Napriek tomu, že tu máme obuté 21-palcové kolesá, nie je veľká robota s tým volantom aj vyslovene v zatiahnutých zákrutách. Najkrajšia na RS6-ke je tá dvojitá povaha tohto auta. V normálnom režime, keď je všetko nastavené v komforte, tak môže toto auto slúžiť ako klasický rodinný kombi, ktorý by som sa nedal dať do ruky ani manželke, pretože vtedy aj tie reakcie na plyn, zvuk, všetko je také krotké. Ale ako náhle to prepnete do režimu Dynamic, z rodinného pohodového kombika sa stáva pretekársky zver, totálny divoch, s ktorým je ideálne si to ísť vyskúšať na okruh, lebo
nikde inde si myslím, že sa nedá naplno vychutnať tá šialená dynamika, tá sila toho motora, ktorá vás za každým zatlačí do sedadla. To je šialený ťah. Teda ideálne rodinné auto pre každého, kto si to môže dovoliť samozrejme, pretože nepotrebujete dve autá, rodinné a športové, ale stačí vám jedno. A na záver ešte nemôžem odpustiť túto prevodovku. Toto je software, priatelia, toto je software športovej prevodovky. To seká, kope, až to cítite zadkom vyslovene na zadných sedadlách, vás to podkopne zo spodu, ako to preradí. Super! Už viem, čo by mi povedali deti, ako náhle by som sa s týmto autom dostal na diaľnicu. Oci, urob pretekára. Dynamik, a ideme. Pripútajte sa, vzlietame. Tempo, akým toto auto naberá rýchlosť, je strašné. Toto sa dá naozaj vyskúšať len na nemeckej diaľnici. Nikde inde. 250, 60, 70. Už prestávam vnímať okolie pomaly. 280, 85. A musím ísť po brzde. 90. Bolo tam 90. Bolo tam 290. Prekonal som svoj osobný rekord maximálnej rýchlosti.